Relácie v deníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k nim teraz. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Počúvate podcast Zuzany Hanusovej, na čom záleží. Ochoreli, ale nevzdali to. Prečo sme urobili seriál o duševnom zdraví? Spoločensky sme mnohé psychiatrické diagnózy redukovali na hanlivé nadávky. Za chorobami sú však konkrétne ľudské tváre. Niektorých z nich sme poznali osobne. Ďalší sa nám ozvali, lebo chceli vyrozprávať svoj príbeh, aby povzbudili ostatných, ktorí sa vo svojej každodennosti trápia. S kolegyňami sme urobili seriál o duševnom zdraví, v rámci ktorého vám už mesiace prinášame príbehy ľudí s psychickými ochoreniami a následné rozhovory s odborníkmi, ktorí jednotlivé diagnózy vysvetľujú a hovoria o možnostiach liečby. Ľudská psychika je komplikovaná a dnes už našťastie nie je tabu hovoriť o svojom psychickom zdraví rovnako prirodzene ako o akejkoľvek inej chorobe, ktorá ľudí trápi. Hoci sa ešte nájdú jednotlivci, ktorých vyrušuje, prečo príbehy s diagnózami vyťahujeme takto otvorene na svetlo sveta, väčšina z čitateľských reakcií sú ale pozitívne a píšete nám, že vás povzbudilo čítať o životoch ľudí, ktorí sa napriek náročnej životnej situácii nevzdávajú. Žijú medzi nami a často sú povzbudením pre ďalších ľudí, ktorí sa pasujú s rovnakou diagnózou. Spoločensky sme mnohé psychiatrické diagnózy redukovali na hanlivé nadávky, ktoré vo verejnom priestore poletujú bežne na onálepkovanie niektorých politikov. Za konkrétnymi diagnózami sú však často neľahké príbehy ľudí, ktorí si svoju chorobu nevybrali, ale učia sa s ňou fungovať. Niekedy sa musia motivovať, aby vôbec ráno vstali z postele, či vedeli pomenovať, čo sa im to v konkrétnych situáciách dňa deje. Do toho sa však musia vyrovnávať s predsudkami okolia. Niektorí nás pustili do svojich príbehov pod svojím menom. Iní súhlasili len s anonymným rozhovorom, avšak nie preto, že by sa za svoju diagnózu hambili, ale skôr pre nedoriešenú situáciu s rodinou či najbližším okolím alebo z dôvodu, že cítia spoločenskú stigmu. V redakcii však identitu všetkých respondentov poznáme. Ide o skutočných ľudí, s ktorými sme sa stretli. Nechceli sme však zostať len pri subjektívnych príbehoch jednotlivcov. Preto sme vedome po každej diagnóze urobili rozhovor s psychiatrom či psychológom, ktorí popísali aj najnovšie možnosti liečby a terapie. Hoci sa mnohé choroby nedajú vyliečiť, s odborným vedením ju ľudia vedia mať pod kontrolou a môžu žiť s istými obmedzeniami plnohodnotný život. Okrem psychiatrických diagnóz sa venujeme tiež rozhovorom o seba poznávaní, o následkoch traumatických udalostí, psychológii autentických vzťahov i emočnej zrelosti. Tému starostlivosti o duševné zdravie vnímame ako nevyhnutnosť, ako prvý krok, aby sme vedeli žiť pre svojich blízkych a mať zrelé vzťahy. V tomto seriáli chceme pokračovať. Ak vám to dáva zmysel, budeme radi, keď našu prácu podporíte.